zaplieskáme dámam. No a pristúpime k 8 výsledkov žien hlavnej kategórii, teda žien na 35 rokov, kde sa nám na treťom mieste umiestnila Veronika Bakalárová z Trenčína, 21:51,8, čas na 5000 metrov. Na druhom mieste skončila Eliška Mašláňová, Slavia Trenčín, 21:27, vychádzajúca hviezda atletická. Musím povedať, Eliška Mašláňová viacnásobnou medailistkou z majstrovstiev republiky a víťazkou tejto ženskej kategórie sa stáva Ľubka Baníková, Sparta Kutnica nad Váhom, 18:01,4. O úspechoch Ľubky Baníkovej som už hovoril, skvelá atletka, vyšla jej hlavná sezóna, nebyť toho, že na 5000 metrov bolo málo štartujúcich a titul neudelovali, bola by najúspešnejšou účastníčkou dvoch zlatých a jedného prvenstva. Takže zatlieskáme dámam. V kategórii mužov na 60 rokov sa na treťom mieste umiestnil Janko Kminia s kilami 20:40,9. Na druhom mieste skončil Stanislav Svita 19:49,8 a víťazom tejto kategórie sa stáva Miroslav Kováč z Trenčína 19:22. Takže dnes Janko Bakita, nekoľvek najlepších chlapcov, musím tu pripomenúť, že na šatni zostala bunda maratónku Gurajec, tak je odložená tu, prosím vás, komu chýba. Pristúpime k vyhláseniu. Vyhlásenie výsledkov mužov do 60 rokov. Na treťom mieste v kategórii mužov do 60 rokov sa nám umiestnil Anton Kuba. 18:59,5. Na druhom mieste skončil Vladová Zemický hovný 18:40,6. A víťazom tejto kategórie sa stáva Erik Pálenie z Trenčína 18:03,7. Poprosil Janka Bakitu, organizačného šéfa dnešného podujatia, šéfa Dubnického jogging klubu s 30-ročnou tradíciou, aby nám dekoroval najlepších pretekárov silvestrovského behu 18. ročníka kategórii mužov do 60 rokov. Kategória mužov 40 až 49 ročník. Na treťom mieste sa umiestnil Peter Tichý, Meškárovej Čarca, 17:42,94. Na druhom mieste skončil Stano Periš z Pruského, 17:35,45 a víťazom tejto kategórie sa stáva Jano Kryžák z Oskarice, 16:36,88. Takže Petra Tichého by som opäť privítal v Dubnici, špeciálne Petra osobne nemusíme predstavovať, je to hviezda. Hviezda športového, vidíte tu ctižiavosť. Na prvom si treba postať. Ja by som teda ešte raz osobne privítal Petra Tichého medzi zdravými. Dobre viete, že mal určitý úraz pri dopravnej nehode. Sme radi, že to prežíva, že opäť v kondícii a vracia sa do skvelej formy. Toľko na Marko odchádzajúcich a dovolte, aby sme vyhlásili hlavnú kategóriu 18. ročníka silvestrovského behu tu na Mestskom štadióne v Dubnici nad Váhom. Na treťom mieste sa nám umiestnil Juraj Ištvák, 16:41,6. Na druhom mieste skončil Roman Arbit, JMB Partiov, 16:35,4.
a víťazom 18. ročníka silvestrovského behu v Dubnici nad Váhom sa stáva jeho brat Branislav Albert, JND Bardejov 16.35.2. Takže to je víťazné trio hlavnej mužskej kategórie 18. ročníka silvestrovského behu v Dubnici nad Váhom. Perfekt. Vážení, ešte neodchádzajte, ešte raz opakujem tú kontrolu, ale máme to ešte také doplnkové ocenenie, ale máme najmladšieho a najstaršieho účastníka, takže tým najmladším sa stáva Krištof Kocman. Krištof, si tu? Áno, mám tu 5 výťazov. A tým najskôr narodením Andrej Kuseta. Andrej, si tu? Dnešného 18. ročníka silvestrovského behu Dubnici nad Váhom. Srdečne blahoželáme, prajeme, aby sme zažili ešte veľmi veľa silvestrovských behov v Dubnici práve s nimi. Neviem, koľko kol mi dám, ale hodne. Ďakujeme pekne, chalanov. Ja tu mám opäťené doplnkový oznam, zabudnutá bunda. Prosím vás pekne, nepíte toľko. Nebožil som, ale necháme ich v tej tombole. Ja som to zakončil, nepovedal, že neviem, počím končiť. A začína vlastne tento polkový výber pod stromček. Pokiaľ ste tam nežemali, máte šancu konečne niečo dostať. Takže začíname žrebovať 18. tombolu Dubnici nad Váhom na silvestrovskom behu. Prosím vás pekne, žrebuje technický riaditeľ Spartaku Dubnica nad Váhom, takže všetky sťažnosti potom adresovať ročníku. A prosím ťa, vidíš to, to vždycky je symbolický vždy, no. Učenie, rýchlo, či čo? Radodenke, ale je to tak, nikdy sa to dáho. Radodenke. No Rado to je jeden z tých nešťastníkov, ktorý už odišiel, takže počiahneme ďalšie. 93. Ale meno je. A dôležité. A dúlo. Miloš Hornia, na druhý sa dáho. Ja som nikdy nevyhral, zaká druhý. Ja dám 10 razy. Beha treba, to je hlavne, že? A čas je aký ste, tak ľudia, pochopne. 28, ďalšie číslo. Pod 15. 28, ďalšie číslo. Neviem, či sa to nepodarí v tých 34. No. Už asi nie. Nie, nezapeniam. To už, na to nemám celé. Lebo som ešte... 35-ku máme Veronika Bakalárová, Trenčína.
konečne sme sa zorientovali, že ktorá Bakalárová to tu beží. Veronika zmenila priezvisko prednedávno. 81 dotkúra Ivan Pavlík. Spartak odnesená dráha.